Toto je Peter. Peter naposledy zasunul v 90. rokoch. Odvtedy je frustrovaný a nadáva na celý svet. Milan. Jeho prvý zásun prišiel, keď mal 18. Nevedel si vybrať, tak za neho rozhodla mama. Najbližšie si už do toho nenechá kecať. Pavol a Jana zasúvajú pravidelne a jedine spolu. Ani jeden z nich sa nikdy nesťažoval. No a toto je Katka. Katka zasunula už dvakrát a nevie sa dočkať, ako zasunie opäť. Zasuň 5. marca aj ty. Urobíš dobre celému Slovensku.